Krvný tlak je tlak, ktorý sa vyvíja na stenu ciev. Najvyužívanejšia metóda merania arteriálneho krvného tlaku je podľa Riva-Rocciho vylepšená korotkovom. Po uvoľnení manžety tlakomeru sa objaví turbulentné prúdenie krvi, ktoré počujeme ako korotkové zvuky. Systolický tlak krvi je maximálny tlak na vrchole systoly. Diastolický tlak je minimálny arteriálny tlak v čase diastoly. Meranie krvného tlaku uskutočníme v tichej miestnosti. Vyšetrovaná osoba je v kľudovej polohe s voľnou, odevom nestlačenou rukou. Manžetu tlakomeru omotáme okolo ramena tak, aby sa dva prsty zmestili priečne medzi fosa cubitis a jej dolný okraj a aby sme medzi manžetu a pokožku pohodlne vsunuli dva prsty. Hadičky smerujú paralelne s cievou. Fonendoskop priložíme nad arteria brachialis v blízkosti fosa cubitis. Nemali by sme ho prekryť manžetou, aby nedošlo ku skresleniu zvuku. Uzatvoríme ventil a manžetu napumpujeme na hodnotu, ktorá je asi o 30 mm ortuťového stĺpca vyššia ako očakávaná hodnota krvného tlaku. Náš pacient je mladý a zdravý, teda predpokladáme hodnotu maximálne 120 mm ortuťového stĺpca. Napumpujeme preto približne na hodnotu 150. Pri nafúknutí manžety sa uzavrie priechod krvi v arteria brachialis a vo fonendoskope nepočujeme žiadne ozvy. Pomalým otváraním ventilu balónika začne klesať tlak v manžete, čo vedie k postupnému otváraniu artérie brachialis. Pri poklese tlaku v manžete na úroveň systolického tlaku začne krv prúdiť turbulentne, čo sa prejaví korotkovými zvukmi. Odčítame hodnotu tlaku na stupnici v momente, kedy prvýkrát začujeme korotkové zvuky a získame tak hodnotu systolického tlaku. Ďalej popúšťame ventil balónika a v momente, kedy posledný krát počujeme korotkové zvuky, odčítame hodnotu tlaku, ktorá je rovná diastolickému. Krv začína prúdiť laminárne a ozvy vymiznú. Zvyšný vzduch v manžete vypustíme. Ak nameriame vyššie hodnoty ako očakávame, meranie zopakujeme, aby sme vylúčili momentálne vplyvy. V pokoji sú fyziologické hodnoty 120 na 80 mm ortuťového stĺpca.